Dobrý deň, vítajte, ahojte. Vítajte pri mojom druhom videu Pivnica show. Ako ste videli, moje fúzy. A tu je zase môj kamarát Miška. Miš TV. Odborný názov ma nikdy nezaujímal. No, ideme. Pri tomto videu som chcel upozorniť, že mám málo odberateľov na mojom druhom youtuberskom Jake Gamers TV. A mne ste dali dislajky. To není možné. Chcel by som vás poprosiť, ak by sa dalo, aby ste mi dali like a odber. Aby ste mi dali like a odber. A ak by sa dalo na mojom videu like, ak sa vám páči. A nie tom druhom. Lišová vagina. Pri tom videu som chcel ukázať, už som to hovoril v prvom diele, ale nedá mi to. Dobre, necháme to na budúce. Nebudem to rozoberať. Toto naše slavné okno. Skoro jak Gogová šiška slavné. Nemá sklo. Respektíve okno. Niekedy, keď sa nudím, zoberiem túto tyčku a dám si ju na toto a tvárim sa, ako že som letajúci Spiderman. Keď som po prvýkrát videl Spidermana, povedal som si, že je to homuš. Ale keď som liekol do toho úboru, bol frajer. A jasné? Môj kamarát, teraz Františka. Môj kamarát, Ja som Miš TV. spadol ti do čumu. Mám oko. Môj kamarát, German TV. To si nemohol hovoriť, že som tvoj kamarát. Môj kamarát, German TV, je dobrý youtuber. Ale ja som lepší. Má veľa videí, 23. 23 videí, Na 176 7. Nahrál odberateľov. Minecraft, Need for Speed, Far Cry 3, Mafia 2, ešte čo? Euro Truck Simulator 2. Euro Truck Assassin. Simulator 2, Assassin's Creed 4, Mario 3. Mario 3, Jogo Bela 4. Jogo Bela. A niekedy natáčal, nakúpiť do jednoty na rožky. No a čo? niekedy natáčal aj hry ako sú Lentilky. Stratený v Európe. Toto hrám doma. Ale niekedy, keď ho to nebavilo, si fotil ponožky. Aj botasky. 2 centy som našiel. Práve. Bohatý. No jak, ale. Originál zo Slovenska. A teraz iná téma. Môj kamarát vám minulý diel ukázal, ako urobiť kľúčku plastovú. Vtedy bola železná. Teraz ukáže, ako plastovú zrobiť. Ukážem to, kamarát. Nedotiahnem. Kúp si predný želad. Na tanič. Doma majú ruku. Teraz vám ukážem ako stoličku. Okay. Ako urobiť stoličku. Vám ukáže môj kamarát Miš TV. Hlavné je tváriť sa originálne. Striek, kriek, Dobre, kriek. Teraz vám ja ukážem, ako
dať fúzi na tvár. Keď vás bolí noha. Postav vyššie. Chora vyššie. sa nedajú topiť. Fut. Dobre. A musíte sa tváriť ako ako pán. Potom musí sa Ako tváriť, Leonové boty. musí sa tváriť, že si uchylný a presný. Že ti ide iba o jedno. Miška, prestaň. Ako ste videli, môj kamaráta je Daniček. On nevie jesť. Musím mu dávať do píska nikdy nič. Môj kanál sa mení na Packaň TV. Ak by ste vedeli... Kúše ma jak myš. Musíš vedieť sa tváriť originálne. Napríklad je... Dáte také. Alebo jak škriatok. Dobre, a teraz dosť. Teraz jak Jogo Bela. Jak Jogo Bela. Jak Jogo Bela. Fanúšici, posielate nám myš pre myš. Tu máš myška. Dobre. Dajte odbery a dám súťaž o to tú kúl, šiltovku. Z gati. Volá sa, že DOVN. Tovn. A tá krásna hviezdička čierna, siva, je krásna. Svieti, keď idete po tme. Akože. A keď dáte- bude dvakrát viac, dám súťaž o botázku. Ešte zachovala. Aj ponožku. Aj o ponožku. 2 roky do Fakt to smrdí do lapánov. No. A teraz... ale... Keď chce nejakú šiltovku alebo botázku, musí dať odber na Jake Gamers TV. Aj na German TV. A Adam TV. Pokiaľ nechcete ani jednu z tých výhier, nevadí, keď sa preto nezrúti. Dajme šiltovku alebo botázku. První. Co sráte je? Dobre, dosť. Pojď, tak. A ja. Ja padám. Pomal stůčku. Fakt to si chce. Pozdor, nechaj majstra. Čo je najhlavnejšie, musí sa tvariť originálne, že som frajer a nenatáčam porno. A on by si to pojede. Ty musíš chodnúť a byť ticho. Lebo túto šiltovku dostanú iba najlepší odberatelia. Ak sa vám to páči, môžete nechať krásny komentár a môže byť aj srandovný. A tvora ti Ďakujem. teplo opraviť stoličku. Čo by ste to posrali? Nesadaj. No, toto je za všetko. Idem na želiezu, múr. Toto je niekde. No, toto je z dnešného dielu všetko a lúčim sa s vami z našej Pivnica show. Na budúcom diele si ukážeme našich nových youtuberov Jergens TV a Adam TV. A chcete bonusové video, dajte subscribe. No, my sme kamaráti zo škôlky. No, zo škôlky, hej. Čau!